Je streda, 7. február a v tento deň oslavuje svoje 56. narodeniny bývalý slovenský hokejista Peter Bondra. Vítajte pri počúvaní Sportnet novinie graného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa počas včerajšieho dňa v športovom svete stalo. Futbalistov MŠK Žilina do 19 rokov čaká v mládežníckej lige majstrov po 2 rokoch ďalší futbalový sviatok. Pred domácimi priaznivcami výzvu dnes o 16:30 v zápase play-off o 8 finále rovesníkov slávnej Borussie Dortmund. O vstupenky na stretnutie bol veľký záujem a už s predstihom je vypredané. Žilinčania sa ako slovenský mládežnícky majster dostali do play-off o 8 finále opäť po 2 rokoch, keď vtedy doma zdolali Inter Miláno a v 8 finále nestačili na Red Bull Salzburg až v penaltovom rozstrele. Kouč mladých Šošonov Ivan Belak pred zápasom s Dortmundom vyhlásil: "Čaká nás kvalitný súper. Hrať budeme s rešpektom, no s veľkou vierou vo svoje schopnosti. Ideme sa pobiť o postup. Stojíme proti favoritovi, no chceme hrať aktívny futbal. Minulý rok sme vyradili Inter Miláno, prečo by sme teraz nemohli Dortmund?" Slovenský futbalový útočník Ladislav Almáši už v jarnej časti aktuálneho ročníka nebude pôsobiť v českom klube FC Baník Ostrava. Ako referuje oficiálny klubový web, 24-ročný zakončovateľ bude do konca sezóny hosťovať v chorvátskom týme NK Osiek. Takmer dvojmetrový útočník sa v uplynulých dňoch odpojil od zvyšku mužstva na sústredení v tureckom Beleku, aby si so súhlasom Baníka mohol vybaviť nový angažman v Chorvátsku. Almáši strávi jarnú časť v chorvátskom týme a potom sa uvidí, či klub využije opciu na prestup. Káder futbalistov Podbrezovej opustili v zime až 5 skúsení hráči. Brankárska jednotka Richard Ludha je už v českých Tepliciach od začiatku tohto ročnej zimnej prípravy a do Česka zamieril napokon i ofenzívny krídelník Patrik Blahút. Ďalší traja hráči zostávajú na Slovensku. Samuel Ďatko prestúpil do Žiliny, Marek Kuzma do Zlatých Moraviec a Jozef Špírka bude počas jary hosťovať v materskom Tatrane Prešov. Mnoho hráčov však do klubu aj prišlo. Tréner Roman Skuhravý sa už na jarnú časť teší. Bude zajímavá sezóna, samozrejme za to predpokladu, že budeme opakovane ukazovať to najlepší, co v nás je, pretože samozřejmě, když máte mladé mužstvo, tak to může být trošičku jankovatý, takže to je náš jediný cíl, ale to, jakým kluci způsobem pracovali, tak jsem byl maximálně spokojený a nejvíc spokojený jsem s tím, že jsme zůstali celou přípravu zdraví. Já i kdybych měl hrát prostě s 13-letýma klukama nebo naopak se 40-letýma zkušenýma hráčema, tak prostě vždycky musíte mít sportovní cíle a fakt já těm klukům věřím. Jeho slova doplnil aj kapitán mužstva Mikuláš Bakala. V tom mužstve je väčšia energia, taká odhodlanosť, hlad, proste tí hráči, aj čo sú prišli noví, alebo tí mladší, alebo tí, čo aj hrali menej, tak cítia tú šancu, že sa môžu presadiť a ja to vidím na každom tréningu, že proste každý chce hrať a každý sa chce ukázať, takže každý v tom tréningu nepustí nič a proste je tu ten väčší hlad a verím, že to dokážeme pretaviť z tej prípravy a z tréningu takisto aj do ligových zápasov. To už je len na nás, ako budeme nastavení, ako budeme mať mentalitu a verím, že všetci sme nastavení víťazne a ja môžem povedať taká vina, že sme pripravení veľmi dobre a na štart ligy sa naozaj už teraz tešíme. Čo hovoríš na to umladenie kádra? Tak s tým sa akože aj počítalo a prosím, futbalu to patrí. V nominácii slovenskej hokejovej reprezentácie na dvojzápas s Nemeckom vo zvolenie prišlo v útorok k jednej zmene. Zraneného útočníka Samuela Bučeka nahradil Andrej Kukuča. Asistent trénera Peter Fruhauf poznamenal, že Puček prišiel do zvolená so svalovým zranením v dolnej časti tela. Nechcú tak riskovať zhoršenie jeho zdravotného stavu. Pripomínam, že slovenskí reprezentanti nastúpia na prvý zápas proti Nemecku už dnes o 18:00. Duel môžete sledovať na obrazovkách televízie JoySport. Čo sa ešte týka zranení, čakanie slovenského hokejistu Erika Černáka na návrat do zostavy týmu Tampa Bay NHL sa zrejme čoskoro skončí. Jeden z dôležitých obrancov od pondelka trénuje so svojimi spoluhráčmi. 26-ročný rodák z Košíc pauzoval pre zranenie v hornej časti tela od 11. januára. Černák nútene vynechal 7 zápasov a 6 z nich Tampa Bay vyhrala, z toho 5-krát suverénne o 3 či 4 góly. Podľa trénera Jona Kúpra by sa do zostavy trojnásobného šampióna Stanleyho pohára mohol vrátiť už súboj na lade New York Rangers, ktorý sa bude hrať dnes v noci zo stredy na štvrtok.
Po viac ako 2,5 roku administratívnych preťahoch je komplexná rekonštrukcia športovej haly Pastienky na svojom úspešnom konci. Basketbal na Slovensku dostáva v hlavnom meste svoju oficiálnu strechu v podobe Národného basketbalového centra. Otváracím podujatím bude 16. februára súboj basketbalovej najvyššej súťaže medzi Interom Bratislava a Spišskými Rytiermi. Cieľom rekonštrukcie Pastienkov bolo splnenie všetkých štandardov, ktoré sú potrebné k organizácii medzinárodných podujatí pod hlavičkou Medzinárodnej basketbalovej federácie. Aj vďaka tomu tu odohrá mužská reprezentácia blížiace sa zápasy v kvalifikácii o majstrovstvá Európy 2025. Oficiálna kapacita na športové udalosti je 3200 divákov, na iné podujatie až 4500. Viac o tejto téme povedal prezident Slovenskej basketbalovej asociácie a generálny manažer Interu Bratislava Michal Ondruš. Proces rekonštrukcie tejto športovej haly prebiehal oveľa náročnejšie a ťažšie, ako by som si dokázal predstaviť v tom negatívnom scenári. V každom prípade, čo nás nezabiedlo, nás posilní. My ako Slovenská basketbalová asociácia v spolupráci s občianskym združením Národné basketbalové centrum požiadalo formálne o dotáciu na rekonštrukciu športovej haly niekedy začiatkom roku 2019. To znamená pred 5 rokmi. Nové je úplne všetko a verím, že stánok v tejto kvalite a s týmto vybavením a bude naozaj slúžiť tak športu ako kultúre a iným podujatiam nielen v Bratislave, ale aj vlastne pre celé Slovensko. Aby sme teda vedeli, kedy je ten deň D a kedy sa tu uskutoční prvé podujatie, tak bude to zápas Nike SBL medzi Interom Bratislava a Spišskými Rytiermi, ktorý vlastne vykopne prevádzku športovej haly budúci piatok 16. februára o 18. hodine. Musím poznamenať to, že ligový zápas, prvý ligový zápas v rekonštruovanej hale Inter proti Spišskej má byť, okrem toho, že je to odvrací zápas, má byť aj veľkou generálkou na reprezentačný zápas, prvý kvalifikačný Eurobasket 25 medzi Slovenskom a Belgickom. Po správe o prestupe Lewisa Hamiltona do Ferrari rezonuje svetom motošportu ďalšia nečakaná téma. Tentokrát z kuchyne Red Bullu. Iba 22 dní pred štartom novej sezóny Formuly 1 spustil rakúsky tím interné vyšetrovanie proti mužovi, ktorý stojí za úspechmi tohto tímu. Šéf tímu Christian Horner čelí obvineniam z nevhodného správania, pričom detaily nie sú oficiálne prezentované. Podľa viacerých zahraničných webov sa šéf Red Bullu mal nevhodne správať k nemenovanému členovi tímu. Nemecký denník Bild tvrdí, že vyšetrovanie spustili preto, že 50-ročný Horner posielal nevhodné fotky svojej kolegyni. Samotný Horner sa pre The Telegraph vyjadril jasne a obvinenia popiera. Podľa neho sa v zákulisí Formuly 1 šepká o tom, že Horner dostal priateľské odporúčanie, aby sám odstúpil z funkcie šéfa tímu a uvoľnil svoj post. Pokiaľ by Horner odstúpil z funkcie, mohlo by to predznamenať koniec dominancie Red Bullu. Nemusel by byť totiž jediný, kto by z týmu odišiel. Ako napísal reportér Joe Sauert, už dlho sa hovorí, že Christian Horner a Adrian Newey, technický riaditeľ týmu, majú kontrakty, ktoré ich navzájom chránia. Ak odíde jeden, to isté môže spraviť aj druhý. Nuž, máme ešte necelý mesiac do začiatku novej sezóny, no každý deň sa v médiách objaví jedna perla za druhou. Každopádne na dnes by to bolo všetko. Ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno. Lúči sa s vami Martin Kozinka a majte pekný deň.